Mal som určitú predstavu, ktorá sa naplnila nie na 100%, ale na 220 voltov o tomto priestore, ako zafunguje, a som veľmi rád, že to, čo sme my do toho chceli dať, takú chémiu, takú charizmu toho celého, bolo doplnené týmto priestorom. Bol to chutné, fakt skvelý večer. Sme rádi, že sa nám podarilo dotiahnuť trošku zážitkovej gastronomie aj do malého mestečka malebného pod Slanskými vrchami, aby aj ľudia v týchto končinách zažili to, čo normálne zažívajú v zahraničí alebo vo veľkých mestách. Veľká vďaka, tešíme sa. Sme veľmi radi, že tu v Studolinke Uhrická sme to mohli ukázať spoločne. Podkutý a podporený práve tým zázemím, ktoré je na... Neskutočné priestory, ako môžete vidieť, neskutočná atmosféra a zastrešenie práve od tejto prevádzky bolo neskutočné, takže sme veľmi radi a aj zákazníci a hostia boli neskutoční.